sú títo nádherní a odvážni muži? Kam smerujú ich kroky, prípadne bicykle? Čo ich ženie? Akým smerom unášajú svoje nádherné košaté telá nástrahami svetských ciest? Povedzme si to takto, nechajme ich. Veď keď sa hľadá správny cieľ, nie sú prekážky na prekážku. Horúci august 2022. Slnko spaluje všetko, na čo dosiahne a ženie ortu teplomera skoro k 40 stupňom. Zbabelci sa schovávajú kdesi v tieni, ale nie my. My sa vydávame zase na cestu. Tentokrát sme si to namierili na Balkán, konkrétne do Belehradu, hlavného mesta Srbska. Aj keď sa na mňa všetko valí, dnes budem mať svoj deň, dnes budem mať svoj deň. A keď nám vravia, že sme mali. To je iná posilovňa toto. Rýchlo ide vlak. Vyrážame z mesta Sereď a hneď mierime dole na juh, smer Maďarsko. Sme len zľahka nabalení, preto sa snažíme doplňať energiu a vodu, kde sa len dá. Ale tu môžete, že? Čo by ste si... Sol? Musím vyskúšať, to vyzerá jak cukor. To vyzerá ako cukor toto. Nebývaš, čo to je. Hlavne, že to šlape. To si natočil? Je to dobrá voda? Áno, áno. Akože je otávny prámen, či to je vodovodu? To je 380 metrov. Hajcovka? A to je dobre, to má určité minerály. To sa posere tak dlho. A všetko bude dobré, keď nie, tak nie som sám. Vyložím na stôl drobné a karty zamiešam. Srbsko sa snaží zvládnout záplavu toulavých psů. My s nimi V budeme... Belehrade je ich 15 000. To je viac jak ľudí. Každý deň je tady víc a víc psů. S touto rukou voľakou palicou sa zahnadom zaútočí Nakúsne palicu. a s druhou rukou pod rebra mu pichneš oný šrobovák a bude. Ideme tu do šachty a rýchlo utekáme ďalej. Komárne zamieňame euráče za forinty a po prekročení Dunaja pokračujeme už po cestách našeho južného suseda. Vyložím na stôl drobné. Marcel je už milionár. Milionár. Tu má to tie výnosy z tej vinárky. Milionári. Ani nezaplatím, ani Ani korunu. korunu. Most olyan könnyű minden, szinte csak a semmit ad. A kutyákat elengedtem, és a forgószél elvitte a vihar. Alattunk tenger. Rozumiem. Tá žetízny. Tékoznom angyal a magasban, pöffent nincs baj, nincs haragban senkivel. Édurba szúgják a fákon a kabócát, hogy láss csodát, láss az ercsodát. Volek do mliečka. Napísané, kúkam na všetky obaly. Nalí. Nehrozí, alebo už nemajú po anglicky nič, ani pol slova. My máme normálne na Slovensku kúpiš produkt. Není moc studený. Dobre, vlítnem na to. Senkivel, édurba szúgják a fákon. Marcel, čo hovoríš na kvalitu ciest v Maďarsku? Keby som mal riť zo skla, tak už ju mám rozbitú. Láss az ercsodát. Opробujeme také olovnaté. Jedna ťa nezabije.
Ékozló angyal a magasban, böffent, nincs baj, nincs haragban. Na zdravie. Ja to len zasyčím koľko. Dnes večer spíme na lúke za mestom Bor Kečkehek. No, nemám to na kamere, ale v noci nás zo snov vyrušil príchod auta. Vystúpil z neho maďarský gazda. Vyzeral naštvane. Cez Google prekladač nám oznámil, že toto je jeho zem a máme odtiaľto vypadnúť. Našťastie, keď zistil, že sme Slováci a nie nejakí ilegálni migranti, bol zrazu úplne v pohode a nechal nás tu prenocovať. Ráno vstávame a na cestu vyrážame s príjemnou predstavou, že večer sa parádne vykúpeme v Balatone. Vieš, že to bola taká miniatúrna dierka, že to... Sme hore. Úsmev. Mali ste dosť taký zničený, že toto na video. Böffent, nincs baj, nincs haragban senkivel. Édurva zúgják a fákon a kabócát, hogy láss csodát, láss ezer csodát, láss ezer csodát. Haragban senkivel, Édorba zúgják a fákon a kabócát, hogy láss csodát, láss ezer csodát, láss ezer csodát, láss ezer csodát. Na záver druhého dňa sa preplavíme kompou k dnešnému hotelu, ktorý je na druhom brehu jazera. Potom sa ideme schladiť do hlbokých vod Balatonu. No ak ste tu ešte neboli, tak vám poviem, že sa tu pláva len ťažko. To preto, že voda je tu veľmi plitká, na čo sa pravdepodobne sťažuje aj tento podnapitý plavec. Toto ránko už cítime aj nejakú tú únavu z predošlých 2 dní. A tak sa trochu ťažšie dnes rozbiehame. Tu nemáš už rady, babelo. Na mnohých miestach Maďarska môžete nájsť aj takéto pomničky starému Uhorsku. Helvidek. Nič nám na maďarských cestách nedoplní tak naše sily, ako tento fajný sumčí paprikáš. To máš nejakú dievčinu švárnu? Padne ti do oka. Nekače očka. Ja už z Maru vydržím.
pôjde zjazd až do mesta teraz. Tento deň je pre nás asi najnáročnejší a večer prichádzame do kempu Salka príliš neskoro. Vrátnicu už majú zavretú. Našťastie nás dnu vpúšťa jeden z ubytovaných hostí. Veď ráno to zaplatíme a poriešime. Tu máte žraloty. Žraloty. Hogy láss csodát, láss az ercsodát, láss az ercsodát, láss az ercsodát. Toto je náš posledný deň v Maďarsku a my sme si ešte nedali halásle. Túto obrovskú chybu naprávame v meste Baja, pár kilometrov pred srbskou hranicou. Takto až do Somboru. Alebo aspoň po hranici. Blížime sa k hraničnému prechodu do Srbska. I keď je to dnes v celku prísne strážená hranica, my nemáme dôvod na obavy. Nepotrebujeme dokonca ani pás, stačí občianka. Ale k nejakému nedorozumeniu predsa len prišlo. Možno sa policajtom nepáčia naše bicykle alebo kamera, nevieme, ale z Maďarska nás vyprevádzajú v skutku originálne. Jednoducho čistá jasná, zrazu na nás vypúšťajú svojich štvornohých kolegov. Pustili psi. Ty kokso kurva, kúkaj to. Čo ti je zle? Poďme, lebo idú, no. Ešte po nás idú strieľať. Sa rozvíjajú. Ubytovávame sa v meste Sombor v tomto luxusnom 5-hviezdičkovom kempe, ktorý má snáď všetko, čo potrebujeme. Vrátane bazéna. Čo, nechaj ich, to sú moje mravce. Stačí slovo a pošlem ich proti vám. A tuto dole ich je dobre vyrojených. Oprážiš, lebo ja keď to otvorím, všetko mi sem nabehne. Ty hoď, tu je? Joj. Jak z filmu nejakého. Vražedné mravce. Kámo, ale to už je lepené dobre táto duša. Jak rešeto. Čo to také duša? Na čo to máš? To už To treba radšej. Veď to normálne funguje. Tak vidíme, no. Ale akože pichneš koleso na novo, to vidíš, podľa toho toto usudzuješ, veď na tej duše doma jazdí normálne, koľko chceš. Dobre. Na domáce jazdenie to Treba bohato byť taký stačí. ekologický, šetrný, máš pravdu. A veď ani to tak? Je to tak. Dnes, štvrtý deň našej cesty, sme si trochu oddychli a zregenerovali. Potom sme zalepili ďalší defekt na Robovej ekologickej duši. Ale po obede už zase šliapeme do pedálov. Smerujeme na Bátsky Petrovec. Mesto, v ktorom vraj väčšina obyvateľov sú Slováci. Odbočte vlevo, potom odbočte.
Toto je, keď nerozumieme. Som nerozumel tomu ideálnemu lístku a pozrite, čo mám. Toto si objedná. To je tady hňuk, to je obed šampiónov toto. To je Marcelo obedná. Vieš koľko energie majú také rajčiny? Obed musí byť ľahký. Sa to nedá, musíme to zobrať do dozy. Ale reálne užitok z toho je možno, neviem, koľko percentný v priemere? Tam aj detskú sedačku. Ja myslím na ten fotomater. Rak nemáme dať. Mi to páči, že to vešajú na tie stromy, tie oznámy aj skutočné, aj všetko. A to aj v tom prvom meste, ako sme boli, v tom Sombore, tam to tiež bolo na úplne niečo iné zase. Úplne niečo iné, už u nás. Veľká mačka. OK, sme tu v Bátskom Petrovci a fakt tu nie je žiaden problém dorozumieť sa po slovensky. Ty to, Marcel? Čierny! Vováci, bratia. Cestujú. Dočkaj prvú. Ale ulejem, nerovno šot. Ja hľadal pivo, kuricu. Ulejem, ne? Došlo do Slovenska to. Tak. A zo Slovenska cestujete? Teplé to je, celý deň to vozíme. Taká tma, čiže taká tma. Ulejaj, ne? Sa si trase ruky. Dobrá. Práva. Tepla. Práva. Na jeden. Dosť. Ďakujem. Dovolenka. Dosť. Teraz si nemám s kým pripiť. Nie, dosť. Táto pečie. Tá, vypáli. Hrušky. Hruca. Dobrá, hruška. Teraz bude dá. Tak. Dobrý deň. Večer prichádza búrka. Našťastie ju môžeme prečkať so strechou nad hlavou v priváte domačinstvo Opavský. Aj tu nás pani domáca víta s ľúbozvučnou slovenčinou. Začalo boleť to koleno normálne, keď sme dali 20, a ako sa naobedovali, to prešlo. Chýbali mu živiny. Neprešiel ani. A? Elektrika. Radšej keby nebola, bolo by ľahšie sa nám. Ráno stále prší, tak nahadzujeme tieto takmer nepremokavé obleky a pokračujeme v ceste. Veď nám nič iné ani neostáva. Počasie je síce dnes na nič, ale aspoň nás to na námestí Nového Sadu oficiálne vítá orchester. Robo, ale potom pôjdeme do polnoci pochop. Špajšu. Za chvíľu sem dojde majiteľ. To je popadané zo zemi. Kradnite už idú. Konečne sme tu. Prišli sme na predmestie Belehradu.
Ubytovávame sa v takom lacnejšom robotníckom penzióne. Trocha to oslávime, no a plán je taký, že zajtra ráno konečne vyrazíme do ulic Belehradu. Živieli, ne? Živieli. Tak, Živieli. To bolo inak. Život je nekad siv, nekad žut. Život je ovaj put za mene zabrinut. Ne brini, žigoti, kažu svi, žile nemoj brinuti, boluješ od ljubavi, to se teško podnosi. Toliko je volim, a nisam sa njom, baš ni sada ja pričam o tom. Koliko je volim, ja najbolje znam. Dokonca sa rozpršalo až tak, že sa musíme schovať na terasu tohto podniku, čo je asi najhorší pajzel v celom Belehrade. Žiaľ, uviazli sme tu až na celé 2 hodiny. Robo, Lačo. Čo budeme robiť? Nejakú panvicu, budeme tú vodu nabierať a nechajte von. Také lopaty nechám. Už nás to zatopí. Sa presunuli donútra. Konečne nám to nezacíka voda a nemáme... Sme tu uväznení proste. Nemôžeme nikam ísť. Našťastie sa vyjasnilo a my si môžeme pozrieť mesto a aj jeho veľkolepé pamiatky, ako je aj táto obrovská bazilika svätého Sávu. Život je za to kriv. Ne brini, žigoti, kažu svi, žile nemoj brinuti, boluješ od ljubavi, to se teško podnosi. Toliko je volim, a nisam sa njom, baš nisam. Večer máme dohodnuté, ideme hrať s Djokovičom tenis. Majú súkromný kurz. Bolje znam i na kraju ćeš ostati sam. Tvoj život je nekad si... A kde je ten hrad? Ešte si v nom. Dostali sme ďalší defekt a tak sme ten tenis s Djokovičom nestihli. Ale inak sme spokojní. Cieľ sme splnili. Pokorili sme Belehrad a cestou sem videli krásny kúsok Európy. Ostáva už len vrátiť sa domov. A keďže sme príliš zničení, unavení a leniví, šlapať naspäť sa nám fakt nechce. Preto ráno sadáme na vlak. Cestou domov premýšľame, kam sa vydáme ďalšie leto. Veľmi silným kandidátom je Varšava, ale budeme radi, ak nám odporúčite niečo aj vy a napíšete dole v komentároch. Ďakujeme a vidíme sa na ďalšom cyklotripe. Zas nahráva, Nikto nepije. to bude video jak alkoholický. Za celý trip sme stiahli túto trochu. Plus 2 fľaše. Tu už som bol ešte na tom dobu, keď To je Marcelo potom. Určite taký plný, ne? To je Dominant.